Zdravím všetkých vyznávačov outdoorových aktivít a vítam vás pri sledovaní tohto kanálu. V tomto videu navštívime Vysoké Tatry, ktoré sú bez pochyby najväčšou pýchou Slovenska. Ukážeme si prechod ich východnej časti. Povieme si o chate Plesnivec a chate pri Zelenom plese. S kamerou tiež vystúpime na Jahňací štít a Veľkú Svišťovku. Video zakončíme na Skalnatom plese. Trasa vo videu začína na platenom parkovisku v Tatranskej kotline. Toto miesto je známe predovšetkým Belianskou jaskyňou, ktorá je v jej blízkosti. Neďaleko je aj Bachledova dolina, kde sa nachádza populárny chodník korunami stromov. Turistický chodník vedie po úbočí Belianských Tatier, ktoré tvoria samostatný celok. Ich najvyšší vrch je Havran, ktorý však nie je pre turistov prístupný kvôli ochrane prírody. Jediný značený turistický chodník je zo Ždiaru do Širokého sedla, následne do Kopského sedla, kde sa hrebeň Kolmo napája na hlavný hrebeň Vysokých Tatier. Horský masív je zložený z vápencov a dolomitov, čím sa zásadne odlišuje od prevažne žulových a bridlicových vrchov Vysokých Tatier. V závere doliny 7 prameňov je postavená chata Plesnivec. Je to jediná chata v Belianských Tatrách. Prvý objekt v doline 7 prameňov si na konci 18. storočia postavil Zlatokop Drešler z nedalekej obce Rakúsy. Prvú turistickú chatu postavil Tibor Greš zo Spišskej Belej. Po vojne slúžila turistom do roku 1953, kedy ju prevzala správa TANAPu. V roku 1993 ju získalo mesto Spišská Belá, nasledovala rekonštrukcia a od roku 1997 opäť slúži všetkým. Chata má kapacitu 20 osôb, prevádzka je celoročná, mimo sezóny len cez víkend. V chate je možnosť občerstvenia a stravovania v bufete. Z chaty sa dajú podniknúť výlety do doliny 7 prameňov, k Veľkému Bielemu plesu a do Kopského sedla. Cesta pokračuje cez napájadlový potok k Veľkému Bielemu plesu. Je najväčšie z bielých plies v doline Bielej vody pod juhovýchodnými úbočiami Belianskej kopy. Je 195 metrov dlhé a 70 metrov široké. Má hĺbku 80 cm a leží v nadmorskej výške 1612 metrov nad morom. Na brehu tohto plesa kedysi stála kežmarská chata. Posledná verzia chaty bola odovzdaná do užívania v roku 1942. Najprv slúžila verejnosti, potom ako výcvikové stredisko. Požiar na dieselagregáte v roku 1974 sa napriek snahe nedal zastaviť a chata vyhorela. Po roku 2008 sa o obnovu chaty začali usilovať turistickí nadšenci, ktorí založili občianske združenie Kežmarská chata so sídlom v Ružomberku. Je teda dosť možné, že sa dočkáme obnovy tejto chaty. Cesta ďalej pokračuje okolo chaty pri Zelenom plese na Jahňací štít. Štít je prístupný po žltej turistickej značke cez Červenú dolinu a je zdolateľný za 2,5 hodiny.
Červenej doline sa nachádzajú dve plesá, Červené a Belasé. V závere výstupu do sedla je trasa zaistená asi na 30 metroch reťazov. Už zo sedla je výhľad na kolové pleso na druhej strane svahu a smerom k zelenému plesu na Lomnický štít. Jahňací štít s výškou 2229 metrov nad morom je najvýchodnejším vrcholom na hlavnom hrebení Vysokých Tatier. Pod jahňacím štítom sa v minulosti pásli ovce z Rakús a Spišskej Belej, čo nabáda k hľadaniu pôvodcu jeho názvu medzi pastiermi. Mohli to byť však aj pytliaci, ktorí na svahy štítu prenasledovali mláďata kamzíkov. V starších prameňoch sa uvádza aj starší nemecký názov Gemsenspitze, čo znamená kamzičí štít. Zo štítu je výhľad na Belianské Tatry, okolité doliny, Lomnický štít a Pieniny. Výhľad vraj patrí medzi najkrajšie vo Vysokých Tatrách. Zo zeleného plesa možno okrem plesa obdivovať vľavo od chaty najvyššiu tatranskú zvislú stenu Malého Kežmarského štítu. Od päty po vrchol meria až 900 metrov. Vpravo od chaty je Jastrabia väža, o ktorej sa šíri povesť o mládencovi, ktorý sľúbil, že prinesie svojej milej drahokam, ktorý sa na vrchole ligotal. Ako náhle sa však kameňa dotkol, strážca tatranských pokladov zatriasol väžou a mládenec sa zrútil do plesa. Voda ho pohltila aj so zeleným drahokamom, ktorý držal v ruke. Voda odvtedy dodnes zelenkavo svetielkuje, vďaka čomu pleso dostalo prívlastok zelené. V skutočnosti jeho farba súvisí so zelenými škvrnami spôsobenými vyvieraním prameňov na jeho dne. Ďalej sa tu nachádza známa chata pri zelenom plese, je dostupná aj z tatranských matliarov a skalnatého plesa cez Veľkú Svišťovku. Turistom slúži už viac ako storočie. Známa je aj ako Brnčalová chata, alebo po domácky Brnčalka. Toto meno dostala podľa učiteľa a horolezca, ktorý v roku 1950 zahynul v zmrzlej doline. Prvá chata na tomto mieste stála už v roku 1876. Výchrica a dva požiare zničili prvú aj následnú druhú chatu. Na konci 19. storočia otvorili pri zelenom plese Friedrichovú chatu na počesť arcikniežaťa Friedricha. V 60. rokoch to bola Brnčalka a v roku 1992 jej vrátili súčasný názov z obdobia po páde monarchie. Chata má kapacitu 56 ľudí v turistických izbách. Spoločné sprchy sú v suteréne. Zariadenia sa dajú nabíjať v skrinke v jedálni. Chata je napájaná generátorom zo zeleného plesa. To však nestačí a je nutné vypomáhať si dieselovým agregátom. Kuchyňa na chate je rozmanitá a čapuje sa Šariš a Plzeň. Z chaty na druhý deň cesta pokračuje prudkým stúpaním na Veľkú Svišťovku. Výdatné dažde v tomto období odtrhli časť skaly, kde bolo staré istenie. Nové istenie bolo promptne zabezpečené a v tomto videu vidíme reťaze úplne nové. Veľká Svišťovka, často navštevovaná Sutinová kopa práve preto, lebo je ľahko dostupná od lanovky na skalnatom plese. Názov jej dali svište, ktoré sa tu hojne vyskytovali. Výhľad z nej je práve do doliny Zeleného plesa, na Belianské Tatry a na druhú stranu na Tatranskú Lomnicu. Samozrejme za pekného počasia na Kežmarok, Spišskú Belu či ďalšie mestá a obce v tejto lokalite. Naša trasa ďalej pokračuje smerom k skalnatému plesu. Veľkému turistickému či v zime lyžiarskému stredisku. Vedie sem kabinková lanovka, ktorá vás sem pohodlne vyvezie. Ďalej si viete zarezervovať výjazd ďalšou lanovkou až na Lomnický štít. Zaujímavé je jazda skalnaté pleso, ktoré sa v minulosti volalo Lomnické, ale eróziou a ľudským zásahom začalo vysychať, preto dostalo nový názov.
Snaha o jeho záchranu ho dostala do dnešnej podoby. Ďalej je tu observatórium Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied a veľké reštauračné zariadenie. Tu si príde každý na svoje, či už turista, alebo len rekreačný výletník. No a to je z tejto časti o Vysokých Tatrách všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfam, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.